Máme tu pohľad zo zákulisia, kde uraduje Igor Ico Kučerka na Facebooku. Pozerá si zase fotky a je vo svojom živle. Igor, prosíme si nejaký komentár. Chceme vidieť, jak to vzniká. Áno, sme svedkami toho, že sa tu rysuje nejaký komentár na túto fotku. A už ideme do toho. Hotovo? No. Tak ho došli. No. Známy komentátor. G. A ešte daj niečo zaujímavé. Igor, ty si Facebooková mašina. K tebe to postele. Ty si kokos. Igor, ukáž, vážiš si na tom? Nie, tak sa to nepíše. Do postele. A ešte pozdrav fanúšikov na záver, nech to je dokonale. Pozdravujem fanúšikov. Kde? Reálne Ihla. Povedz dnešný dátum. Dnešný dátum? A čas? Koľkého je? 25. oktobra 2011. 3 na 12. Pre televíziu Rajon Ihla. Pre televíziu Rajon Ihla. A povedz meno. Ihla. Haha, dobre, nazdar.